Príčinou smrti bol niekoľkonásobný úder do hlavy obete tupým predmetom. Vražda v amoku. Pani Vlasáková, váš syn mal niečo spoločné s drogami. Keď on sa kamarátil s nedobrými ľuďmi, to oni mu pomotali hlavu. Môj brat nebol obyčajný feťák, ale aj dealer. Mal nejaké problémy. Ukradol všetky peniaze, televízor, prehrávač, naboral mi auto. Prvé oddelenie. Dnes o 19:35 na Wow.